Jednou zo stavieb, ktorú so záujmom sledujú nielen obyvatelia, ale aj návštevníci Bratislavy, je výstavba rozhlasového strediska na Mýtnej ulici v Bratislave. Autori projektu, inžinieri, architekti Štefan Ďurkovič, Štefan Svetko a Barnabáš Kysling zo štátneho projektového a typizačného ústavu v Bratislave úlohu vyriešili originálnym a v Európe ojedinelým spôsobom. Hlavná prevádzková budova je riešená v tvare obráteného ihlanu s použitím železobetónu a oceľových konštrukcií. Dominantou stavby, ktorú vyrobili a dodali Vítkovickej železiarne Klementa Gottwalda, je oceľová konštrukcia vážiaca 4000 tón. Jej montáž robia pracovníci hutných montáží z Ostravy. S prácou začali v septembri 1974 a plán za prvý polrok tohto roka splnili na 110%.